Najskôr vírime 3-krát doprava. Ruky si prechytáme vždycky tak, aby bola pravá hore. Prechytíme si dole a vpravo zase vírime. Takže pravú ruku máme stále hore. Prechytíme a zavírime. 3-krát doprava. A teraz vírime 9-krát doľava. Prechytíme si, aby bola pravá hore stále a vírime 9-krát doľava. Snažíme sa, aby sa nám ten vír krásne vytvoril v tej banke. Snažíme sa pokrútiť tou pravou rukou správnym spôsobom. Môžeme to robiť aj opačne, to znamená, ak ste ľaváci, tak máte stále ľavú ruku hore. Alebo naopak, ak ste praváci, máte pravú ruku hore. Vždycky sa to prechytáva. Takže ak povieme 9-krát doľava ešte, máme povírenú vodu.